Volám sa Martin Rusnák, podnikám na Orave a toto je moje kráľovstvo, ktoré by som nikdy neopustil. Celá idea vznikla hneď po škole, kedy som vedel, že nikdy nechcem byť zamestnaný. A vždycky som chcel podnikať v niečom, čo ma bude zároveň baviť a bude to moje hobby. Mám niekoľko predajní s výtvarnictvom, s keramikou, s outdoorovým vybavením, rôzne ďalšie firmy ako eventové agentúry. Pri mojom podnikaní ma zahlcuje obrovské množstvo papierovačiek a aj keď to mám dosť dobre usporiadané, je pre mňa podstatné tieto dokumenty mať na jednom mieste, teda ich centralizovať. Najčastejší problém v mojej firme je, že som nikdy nevedel, kde mám originálny výpis obchodného registra a teraz mi stačí otvoriť aplikáciu a mám ho. Mám veľa prevádzok a na každej mám nejaké dokumenty. A je vynikajúce, že ich mám všetky na jednom mieste a mám k nim prístup cez počítač alebo mobil online. Výhodou tejto služby je, že na všetkých prevádzkach potrebné dokumenty na archiváciu moji pracovníci zabalia a ja ich zanesiem iba na poštu. Keď si mám vybrať, či budem v prírode alebo v kancelárii, tak si viem predstaviť, že som v lese, zbieram hryby a papiere nechám profíkom.